My milujeme cirkev, milujeme svätého otca, ale sme za pravdu. Ten, koho to poškodilo, to byla slovenská katolická cirkev. Nielen ľudia na Slovensku, veriaci, mnohí veriaci, ale aj neveriaci, to prijali s veľkým odporom a ako ranu pod pás. A musím povedať, že je mi veľmi ľúto, lebo z tohto ohľadu mi cirkev pripadá ako firma. To sa nemalo stať. Je to potvrdené. Pápež Benedikt XVI. Odvolal na poludnie jeho excelenciu monsignora Roberta Bezáka. Vatikán sa naozaj pustil do rošády biskupov na Slovensku. Ja som ten svoj život chcel venovať, aj chcem ho venovať cirkvi, ale niektorí vrcholní predstavitelia cirkvi povedali, že dosť už nepotrebujeme. Ja mám 53 rokov. Stíchlo všetko vôkol, kráčam po rodnom kraji. Tam je biela cesta, tam kvietok voňavý. Oj, odlietlo detstvo preč, kde je môj drahý dávny snivý svet? Mladosť, mladosť, ja nepustím ju z dlaní.